Slovensko je veľmi bohatou krajinou, nielen na prírodné scenérie a bohatstvo, ale predovšetkým na kultúrne dedičstvo. Je to niečo, čo nám zanechali naši predkovia a Pamiatkový úrad Slovenskej republiky je tu preto, aby pomáhal chrániť toto dedičstvo. Doteraz jeho činnosti však chýbala taká úloha, ktorá by toto dedičstvo pomáhala preventívne ochraňovať. Monumentná prevencia údržbou je projektom Pamiatkového úradu Slovenskej republiky, ktorý si kladie za úlohu a cieľ zaviesť systém preventívnych prehliadok nehnuteľných kultúrnych pamiatok v Slovenskej republike. 3 týmy máme rozdelené geograficky na celé územie Slovenska. V našich tímoch sú napríklad 4 profesionálni inžinieri architekti, ktorí majú dlhodobé skúsenosti s pamiatkovou starostlivosťou, jeden archeológ, ktorý taktiež ale pracoval s pamiatkami, a sú to ďalší 3 remeselníci. Sú vybavení zodpovedajúcou technikou a technológiou, ktorá im umožňuje vykonávať teda nielen prehliadky, ale keď nájdu aj nejakú poruchu na nehnuteľnej kultúrnej pamiatke, tak aj zasiahnuť. V podstate ide v jadre o spropagovanie myšlienky preventívnej údržby pamiatok. Takáto úplne základná vec, ako je preventívna údržba, častokrát chýba. A nie len na pamiatkových objektoch, je to na stavbách, budovách ako na Slovensku všeobecné pravidlo. Momentálne sa nachádzame na klopačke Banského Druší. Je to objekt do 16. storočia. Dnes skontrolujeme stav náterov na ciferníku, prípadne okien, keď už tam budeme. Rovnako preveríme stav drevených prvkov. Na časopriestore 40 mesiacov sa malo navštíviť, spraviť preventívna inšpekcia minimálne 210 nehnuteľným kultúrnym pamiatkam. Funguje to tak, že buď teda vytipovali konkrétne stavby krajské pamiatkové úrady, alebo nás kontaktujú samotní vlastníci. My nemáme žiadne donúcovacie právomoci. Náš názor je v podstate len taký poradný. My sme v podstate taký nezáväzný konzultant, ktorý im povie, na čom ten ich objekt je a čo by s ním mali robiť, aby sa nejakým tým poškodeniam dalo predchádzať, alebo ako vyriešiť problémy, ktoré tam už sú. No neopiera sa ti, pekne poď, ale si pomerne dosť tesne nad hodinami, hej? Ako to vyzerá? No tak tam už len z toho slnka to bude fotodegradácia náteru. Snažíme sa, aby Pro Monumenta bola širšou platformou a napríklad pracovníci krajských pamiatkových úradov aj svojej bežnej činnosti, keď narazia na nejaký technický problém, tak nás môžu kontaktovať, aj to v praxi využívajú. Touto našou činnosťou ukazujeme tým správcom a majiteľom, že proste dá sa to s minimum prostriedkov, že tá údržba nemusí byť nákladná a dá sa tým naozaj výrazne pomôcť tomu objektu. Takže aj v tomto tieto drobné opravy a údržba pomáha zachovať tú budovu v tom stave autentickom, ako my by sme si to radi predstavovali, že by mala zostať. Náš projekt je financovaný momentálne z finančných zdrojov Európskeho hospodárskeho priestoru alebo tzv. Norských fondov. A zároveň našim projektovým partnerom je norská obdoba Slovenského pamiatkového úradu Riksantikvaren. The National Monuments Board of Slovakia and the Norwegian Directorate for Cultural Heritage have been cooperating for many years.
It was therefore very, very convenient for Norway when the project Pro Monumenta was established in Slovakia. Je to financované len dovtedy, kým sa tento systém zavedie. To trvá od 1. januára 2014 až do konca apríla 2017. Po tomto období už nastupuje obdobie udržateľnosti, čo znamená, že naše tímy budú naďalej vyrážať za pamiatkami, naďalej ich budú robiť ich inšpekcie, avšak v tomto období to už nebude úplne zadarmo ako doteraz, ale bude spoplatnený priamo použitý materiál a respektíve cestovné výdavky spojené s výjazdou ku pamiatke. Pro Monumenta is important because systematic preventive measures and regular maintenance is extremely important for the maintenance of cultural heritage as such. It saves costs in the long run. It makes it much cheaper for us over time, and it's important to keep the cultural heritage in both countries in good shape. Dnes sme vlastne v kostole svätej Anny v Tatranskej Javorine. V podstate ide o takú úvodnú obhliadku alebo monitoring tohto objektu. Takže tu vo veži sme zistili, že problém je s týmito drevenými žalúziami, ktoré nie všetky sa dajú na zimu uzavrieť. Sú poškodené hlavne kovové časti tejto jednej žalúzie, odknuté drevené časti a vďaka tomu, že nedajú sa zavrieť na zimu, tak sneh je v zime nafúkavaný práve priamo na drevenú konštrukciu veže. Správcovia často ani nevedia o niektorých poruchách, alebo ak nemajú nejakého človeka alebo správcu špeciálne určeného, ktorý dokáže prejsť týmto objektom, odhadovať tieto poruchy, tak ani nemusia teda o tom vedieť, že tú poruchu majú. Alebo ak majú, tak často vlastne dochádza k ponechaniu tejto poruchy na neskôr a postupom času môže teda sa ten stav zhoršovať. My máme v zásade dva typy výstupu. Jeden výstup je ten písomný a to je veľmi podrobná, rozsiahla správa, technická správa o stave kultúrnej pamiatky, kde je dokumentované na fotografiách, v textoch, stav pamiatky od súterénu až po strechu, všetky časti, okná, dvere, všetko príslušenstvo. Práve sa nachádzame na Loveckom zámočku v Tatranskej Javorine. Na každý objekt máme v tablete aplikáciu, do ktorej zapisujeme všetky poruchy. Je to rozdelené podľa objektov a sú tam vlastne všetky informácie, ktoré potrebujeme si zaznamenať pre budúcnosť na vytvorenie tej správy. A tam sa vyjadrujeme k tomu, čo je v akom stave, čo ešte vydrží nejaký čas, čo je potrebné nevyhnutne obnovovať, čo si môže vlastník urobiť sám a na čo teda bude potrebovať nejakú špecializovanú odbornú pomoc. Táto termovízia je schopná odfotiť stav. Vidíme vzduch, ktorý preniká do objektu, je výrazne chladnejší a dôsledkom prúdenia tohto studenejšieho vzduchu do objektu môže vznikať kondenzát, ktorý spôsobuje zvýšenú vlhkosť a práve v tomto prípade zvýšenú vlhkosti drevenej podlahy. A druhý výstup to sú konkrétne fyzické zásahy na stavbe, ktoré si jednak vytipujú naši pracovníci a po dohode s vlastníkom ich realizujú. V rámci tohto projektu máme zadefinované ešte ďalšie čiastkové ciele. Vytvorenie 7 príručiek pre správcu alebo vlastníka, čiže akýchsi manuálov, ako sa mám správne starať o svoju pamiatku. Inak povedané, nie je to len o zavedení celého toho systému, ale je to aj o propagácii celkovej myšlienky, že prevencia je vždycky lacnejšia a lepšia ako následná veľká rekonštrukcia.
či si Slováci vážia históriu. Ja si myslím, že ju asi ani moc dobre nepoznajú, lebo keby ju poznali, tak by si ju asi viac vážili a ináč by k nej pristupovali. Nachádzame sa v Kopčanoch pri kostolíku svätej Margity Antiochískej, kostolík zachovaný z obdobia Veľkej Moravy. A našou dnešnou úlohou je urobiť inšpekciu prístrešnej časti. Zámerom je odokrytie toho novodobého zásahu a rekonštrukcia historického stavu ukončenia strechy takouto profilovanou korunou rímsičkou. Tých vtáčich nánosov tam není tak veľa, vlastne masív bol tuto, ale tam ďalej už je to v podstate relatívne čisté. Je to suché, to drevo není nejaké hnilé, zatiaľ to svoju funkciu spĺňa a s týmito informáciami prídeme na Krajský pamiatkový úrad Trnava. Vlastne oni sa budú rozhodovať už ďalej metodicky, že čo sa bude diať. Dochádzala som do kontaktu s tými vlastníkmi dennodenne. A občas to bolo také malé zúfalstvo, že viete, ak je to pamiatkový úrad, inštitúcia, len prikazujete a zrazu sa začína niečo, aj keď teda v malých krokoch a v malých objemoch, ale predsa len niečo robiť. A ten rozdiel medzi tým vnímaním pred pôsobením v Promonumente a v tom, ako som teraz členom Promonumenta, je úplne že radikálne odlišný. Podstata projektu totižto spočíva v tom, aby sme uchovávali čo najdlhšie a najlepšie originálne časti nehnuteľných kultúrnych pamiatok. Drevený krov vo svojej pôvodnej podobe je určite oveľa lepším dokladom hmotnej minulosti ako jeho replika. Originálna hmotná podstata je z pamiatkového hľadiska to najpodstatnejšie a toto je úlohou Promonumenty prevencie údržbou.